Ako iste viete, počas našich vlád sa podarilo postupne zvyšovať prostriedky, ktorými sú kompenzované veci ťažkého zdravotného postihnutia. Je to príspevok na osobnú asistenciu a príspevok na opatrovanie. Ja aj dnes ráno som bol v jednom zariadení a nebudem to teraz zneužívať ako reklamu, kde sa starajú o detičky s ťažkým postihnutím a mal som možnosť stretnúť aj ich mamičky. Je to naozaj ťažký životný osud, kedy ten rodič je na nasledujúce roky a možno na celý život, na 24 hodín, pripútaný k tomu dieťatku a až do svojej smrti sa oň bude starať, pretože častokrát tie detičky, hoc sa im poskytujú aj rôzne cvičenia a terapie, nebudú nikdy schopné samostatného života. A je preto dôležité, aby sa im postupne ich životná úroveň neznižovala, ale aspoň zostala na takej nejakej úrovni, na akú sa ju podarilo zatiaľ dostať. Samozrejme, ja budem vítať, ak rozpočet dovolí týmto rodinám, kde je takýto zdravotne ťažko postihnutý človek, dať ešte viac. Ale obávame sa, že tento rok, pretože sa to zatiaľ nestalo, nedôjde k úprave týchto dvoch príspevkov. Ešte raz, príspevok na osobnú asistenciu a príspevok na opatrovanie, ktoré sa odvíjajú od minimálnej mzdy. A preto Erik Tomáš o tom povie viac. Dnes a zajtra predložíme do parlamentu aj novelu, ktorá bude garantovať automatickú valorizáciu týchto dvoch príspevkov podľa toho, ako sa bude vyvíjať minimálna mzda. Ak by sa tak nestalo, tak reálne klesne životná úroveň týchto ľudí, ktorí majú tento ťažký osud.